zatiaľ sa nič nedieje, ale za chvíľku to asi začne. A už to aj presne začalo. B5. Neviem, či je dobré. E5. Ak by to bral, tak asi príde, že strelec F4, dáma F5, G4, dáma G6, H5. Mám nejaké menšie problémy s dámom. No, takže asi by ten čierny musel šikru obetovať, že brat to asi nejde. No to asi ste neviem, ja vyhrali. Ak tam neprihliadam, môže byť, no. Lebo mám taký pocit, že už to vôbec nevidel. Hej, teraz skôr tá pozícia pripomína nejakú francúzsku. Teraz D4. Jazdec B8 s plánom jazdec C6. Aha. Ale zase vychádza taktika v prospech bieleho. Jazdec berie dámu so šachom. Na C2 asi nevadí. Na C2. Nie, ale tam má bielý ešte strelec berie B5, hej? Áno. Tak, a toto vôbec nevadí. Ako keď tam nie je priamo mat, alebo čo, tak... No teraz zrazu stojí bielý úplne na výhre. Ešte aj čierny povedzbený, strelec je zlý, pešiak viac, dva je spojený voľný. E3 s plánom veža C1, tak. Ďalší pekný taktický úder. Možno teda lepšie bol dáma A8, ale aj tak to je úplne hotové. No. Dobre, teraz keby prišlo. Veža berie C1, dáma berie D6, tak príde. Veža C8, medzišach, kráľ 7, E berie D6. A potom dobre vežu na H8. No áno, vlastne. Takže to je pekný taktický úder. Tak. A čierny sa vzdal, ale to sa mu asi nikto nečuduje v tejto pozícii. No bielemu táto partia vyšla pekne.